Prečo má prasa dve stehná, keď má 4 nohy? To lebo iba tam sa dajú zjesť, nie? Dobre. Prasa nemá. 4. On má len 4 nemá. Ako zistíš, či je slimak samec alebo samička? Vyzorov. Ako to zistíš? Samec má tmavšiu, tú ulitú a samička svetlejšiu. Slimak samec. A podľa toho, či má onu, alebo onu. Alebo jeho, alebo ju. A ako to zistíš? To si kúknem. Nemá ulitu. Kto nemá ulitu? Samička. Z koľkých kostí sa skladá ľudská kostra? To z 200. Víš to? Koľko kostí? 20. 58. Čo robí medveď, keď hibernuje? Keď čo? Keď hibernuje. Hyber čo? Hibernuje. Čo bude? Prichádza. Kričí. Chodíš po lese. Čo robí muž, keď flirtuje? Červená sa. A? Sa ho postaví. To robí, keď flirtuje? Hej. Určite? Co to ide? Rozmýšľa. Chváli výzvu, tak lákajú. Tak nejaké veci ja nechcestujem. Ako ty. Vysvetli pojem gotika a exotika. Exotika, že jednak to je exotický, a gotika, že nie je exotický. Staré, mladé. Rozdiel medzi graviditou a gravitáciou. Gravitácia je to, čo nás drží na Zemi a gravidita je kričanie alebo čo. Gravitácia je napríklad, že keď si tam hore, v vesmíre, keď tu lietaš. A čo ešte toto prvé? Gravidita. Toto podobné čo? S tým? Už si mala niekedy graviditu? Gravitácia, že keď maľujem, alebo čo, a gravidita, tak to, že keď nemaľujem. Gravitácia pôsobí tak, že nás pritlača do stredu Zeme